Ahojte, vítam vás pri ďalšej časti série Dýchaj slovo. Dnes máme 7. veľkonočnú nedeľu a k nej aj celkom zaujímavý fragment z Evanjelia. V tomto fragmente Ježiš vedie rozhovor so svojím otcom a je veľmi zaujímavé sledovať ten ich vzťah. Že vlastne Ježiš vždy svojho otca pozýva. A nielen pozýva, ale naplno mu odovzdáva tú situáciu, v ktorej sa práve nachádza. Aby viedol jeho myšlienky, slova a skutky tak, aby bolo čo najviac oslávené jeho meno. A chcem nás tak povzbudiť, že by sme sa aj my nebali urobiť tento krok. Že tak ako kedysi, tak aj dnes Pán je svetlo sveta, ktoré čaká, kým mu otvoríme okno do našich srdc. A keď už ho otvoríme a pozveme ho dovnútra, tak aby sme sa nebali urobiť aj ten druhý krok, a to je mu, tak ako Ježiš, naplno odovzdať naše životy. Naplno mu odovzdať každú situáciu, v akej sa nachádzame. Vzbudiť si ten úmysel, že Pane, Ty veď v tomto momente a na tomto mieste všetky moje myšlienky, slová a skutky tak, aby bolo čo najviac oslávené Tvoje meno. A Boh nás bude viesť. Nie vždy nás povedie takou cestou, ako by sme si želali alebo chceli, ale vždy nás povedie takou cestou, ktorá nám najviac pomôže sa priblížiť bližšie k nemu. Tak nech sa nám v tom darí.